Bol som svedkom toho najúžasnejšieho vytrvalostného výkonu dvoch úplne obyčajných, skromných, ale za to veľmi huževnatých chalanov. Mal som to šťastie, že som sa nachádzal v prvej rade a teraz nadišiel čas, aby som sa o to podelil spolu s vami. Budeme sa snažiť prebehnúť naprieč Slovenskom. Rozhodli sme sa tento beh venovať malému Oliverovi, ktorý trpí hypotóniou svalov. Sa strašne páči, keď sme boli s jeho rodičmi, že v podstate oni sa snažia bojovať, hej? Snažia sa bojovať tak, ako sa dá. Je vlastne chorý, ale mal by šancu sa uzdraviť, tak budeme bežať pre vyšší cieľ, aby vlastne naša motivácia bola o to dôležitejšia, že niekomu tento náš beh dokáže pomôcť a zlepšiť život. Deň číslo 1, s chalanmi som šiel len niečo vyššie hodiny, prešli sme asi 12 km a samozrejme, že to nemôže byť bez problémov, takže ja už mám prvý defekt, nemám pumpu a môj osobný servisák Janko je na ceste, takže to je také naše. Naložili sme kameramana na bicykli a cestou sme sa zastavili na takom najvýznamnejšom mieste tu na východe údolie Smrti. Takže toto ideme poobzerať, tanky sú parádne, tešíme sa aj veľký Janko, aj malý Janko, aj ja. Ideme opraviť bike a pôjdeme ešte za chalanmi, dačo aj ich natočiť, nielen seba. Mám opravený bike. A čo sa ti stalo? Dostal som 2 defekty naraz. Na spoločák? Hej, som nestíhal. Jeden chalan odpadol po 20, vieš, ja po 10. Idete ako píli. Mám ti zavidím, lebo to som ja chcel presne robiť teraz. Mne je tak teplo. Tak dneska to bolo naozaj veľmi horúca etapa, ale už som prišiel do prvej vážnejšej krízy. Ale dostal som sa nakoniec z nej. Pred vrcholom kopca mi došla voda a zrazu som začal byť veľmi dehydrovaný a ten pocit únavy sa ešte znásobil. Ale potom, ako sme objavili prameň a trocha som si odýchol, zrazu načerpal som nové síly a dokázal som sa dostať do cieľa. Tak hlavne som myslel to, že kopec ľudí nás podporilo v našej myšlienke a Oliver bojuje celý svoj život dosiaľ za 19 mesiacov a my tu na krátkodobú krízu, aby som sa s ňou nevyrovnal, tak by to bolo na hanbu a snažil som sa vlastne sa cez to preniesť a iba si trocha oddychnúť a bojovať ďalej a myslím si, že takéto situácie ešte prídu a ten vyšší cieľ, pre ktorý tam bežíme, tak to nám, alebo mne aspoň dodáva veľkú silu pokračovať aj v tých ťažkých chvíľach. Tie výškové metre umocňujú tú vzdialenosť a vôbec to nie je až také ľahké, ako som si to predpokladal s tým teplom. A je veľmi dôležité, že mám k sebe ľudí ako podporný tým, ktorí sa starajú o všetko, len aby som ja dobehol a že mám k sebe Martina ako sparring partnera, ktorý má svoje vytrvalostné výkony úplne niekde inde oproti mne, čiže sa môžem od neho oprieť a môžem sa spoľahnúť, že mi potiahne. Toto je pre mňa veľmi dôležité, mať takúto podporu v mojich najbližších ľuďoch. Na začiatku, keď sme sa tam stretli na tom Duklianskom priesmyku, tak akože naozaj široké spektrum ľudí a to bolo na tomto krásne podľa mňa, že všetci išli iba s jedným cieľom, ako pomôcť tým chalanom čo najviac, každý ako vie, aby sa im podarilo to, čo si zaumienili. Tak ja ich poznám dlhšie, ja viem, že sú proste skvelí, takže ja nemám nejaké predstavy, že by to nezvládli. Robím prvý úsmev dneska. A ja ste išli riadne rýchlo. Tak,
Viac možno. Akože na tej mape, keď to pozeráme, lebo my tamto, kým nájdeme miesto a vy už zrazu ste tu. Tam Martina drža na tých asfaltkách, on chodí pod 5 minút. Katka, pre teba tento polný mak som vypestoval denne, chodil do Žomberka polievať, s láskou ti ho posielam. Pošto, príde kuriér. Dobre. To je, bežím z Petržky a možno si kúpim v McDonalde, alebo v Kiku si kúpim športové tenisky. Dnešný deň sa mi zdala tá trasa krajšia, taká zaujímavejšia ako včerajšia. Takže som sa dneska cítil lepšie. Ráno vstať a donútiť sa prvý kilometr odbehnúť. A potom to už išlo. Len ten začiatok bol taký. Don't talk about it like you're crazy. You know damn well I can't replace you. Just say what you mean. Don't waste your time being mad at me. Say what you mean, say what you mean. Majú dobré hlavy obidvaja, takže som sa v podstate o nich nebála. Potom som to asi trošku podcenila po 3 dňoch, keď mal Matúš takú slabšiu chvíľku a dostal triažku, tak mi nebolo všetko jedno. Trošku som vlastne prišla na to, že to bude ťažšie, ako som si myslela, ale myslím, že to zvládnu. Tak klasicky sme išli, ľahnúť sme ho dali, tekutiny sme doplnili, cukor sme zdvihli, ticho, teplo, tíšenie bolesti a čakali sme, kým to prejde. No. A oživili ho v polke dňa o 12:00 a chalan zabil 40 km, že to kto spraví. You see the drip, yeah, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drip, yeah, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. I've been on the flex since flex zone. Neighborhood all in your eardrums. I ain't never scared like Bone Crush. Boy, I got God, don't fear none. My line busy, take no calls. Dneska som rád, že sa nám podarilo dobehnúť to, čo sme mali včera naplánované. Nakoniec včera som to nevládol, tak sme si to presunuli na dnes. Som veľmi šťastný, že síce to deň trval až 15,5 hodiny, ale dobehli sme to zameškané zo včera a zase pokračujeme 5. deň s čistým štítom a zatiaľ ide všetko podľa plánu. Na Kráľovej holi stojí strom zelený. Dneska už prišli prvé boliestky končatín, tak bojujeme trocha už s bolestiami nôh. Každý máme to svoje, či ja, či Martin, ale myslím si, že podporný tím nás dá do rána dokopy a budeme môcť zajtra prebehnúť hrebeň nízkych tačiek. Myslím si, že zatiaľ je to všetko v takom stave, že môžem bežať. Uvidíme, čo zajtra, čo to bude ráno. Najťažšie sa je rozbehnúť, už tie nohy sú predsa trocha unavené, prebehli sme už pár kilometrov, ale keď sa rozbehneme a dostaneme do tempa, tak sa dá potom zase po každej prestávke chvíľu trvá, kým zahrajeme celé to slavy, ale potom sa to už dá bežať. Dobrá táča. Najlepšie po mojej 30-ke, veľa zdravia, šťastie, lásky a... Dneska sa s tými... Vieš, také krásne veci. Ďakujem. Povedala v čo chceš. A prečo ste opačne? Na tú 30-ku to už si tak zvykaj, to si tak ku nohám pokladať. A on má tak jeden nejak. Nie, 30. Či to je sa jeden? 31. Neviem. 31 si myslím, že máš, no. Tak druhé okrúhliny. Ďakujem tam. Počúvaj, choď sa presunúť k Matúšovi, lebo tiež ti chce zablahoželať. Dobre. Ale to nám vrátiš tú svečku, Nie. to je rárna. To už dostal. Čo? Ďakujem tam. Krásne. Ale kde to môžeš prerobiť? Ja už Nemohol som? som si predstaviť lepšiu oslavu. S Radkom sme sa rozhodli, že pôjdeme dneska celú etapu s chalanmi, tak sme šli z Čertovice až na Donovali. Tak na to, čo všetko majú odbehnuté, tak dneska zase podali brutálny výkon a nás poskladali ako malé hračky. Takže začalo sa to úplne v pohode.
Chlapci tiež začali zvolna, pretože v podstate hneď na začiatku bol veľký stupak. Súpaš? To mi nejde. Si ako Klebo. Súpaš mi nejde. Johannes Klebo. Ako píla. No tak lebo mám kotúče z Pilexu, no. Po Ďurkovu sme išli tak ešte v pohode, len tým, že Martin postupne v podstate sa mu zase začalo ozývať to koleno, tak sa rozhodol, že na Ďurkovej pôjde ďalej. My sme si išbehli dole. No a odtedy to začalo, hej. Naháňačka za Martinom 14 km bomby proste cez celý hrebeň Nízkych Tatier. Takže ja som mal riadne kapky za Matúšom. Na to sme netušili, že Matúš ho chce na 100% nejak dobehnúť a my sme s vyplazenými jazykmi museli za nimi surovo bežať. Martina bolí koleno, Matúš má opuchnutý členok. Proste má také plus giere, že normálny človek by sa na to nepostavil. A on dokáže hrebeň Nízkych Tatier prebehnúť v českovom tempe a to tam je stúpanie ešte 1000 metrov z Ďurkovej hore na Prašiu, že to, že čo? Tam šli tých 6 hodín a potom z tej Ďurkovej až sem, druhú polku, sme dali, že za 4. U bežcov sa to volá negatívny split a to u chalanov, keď majú 400 km v nohách, to sa ako dá. Ráno sa rozbehnú a už keď bežia, tak bežia a oni zrýchľujú, že z kilometra na kilometr. Ale ja si myslím, že všetko nám dneska hralo do karát. Počasie, Matúš klasický bojovník do posledných síl. Akože takedy mám normálny pocit, že to je taký Robocop, alebo čo. Dofačovaný, dolepený, ale ide ako pila. Dneska to bolo také príjemné, že tá etapa bola oproti minulým etapám o moc kratšia, čiže sme mali v podstate dosť času, že sme sa nemuseli nikde ponáhľať, i keď na konci sme trocha pridali, aby sme boli čím skôr v cieli, keďže sa oteplovalo. Ale o 30 km menej bolo cítiť a mali sme teraz viacej času na regenerovanie. A myslím si, že to bude dosť podstatné do ďalších etáp, aby sme si mohli dneska oddychnúť a pripraviť sa na ďalšie náročné 2 etapy. Lebo najbližšie 2 etapy sa rozhodne o našom byti a nebyti na SMPčke. Čo ja viem, tak taká holka pro všechno, od varenia cez zásobovanie, cez lepenie, strihanie, prepichovanie plus gierov, tak všetko. Tak oni sú také tvrdé povahy, že oni proste tam neexistuje, že nie je tam ako... Aj keď mal Matúš tú krízu, hej, tak pýtať sa ho, že či končí, alebo dať mu nejakú alternatívu, že môžeš skončiť, ako to som si ani nedovolila napríklad, lebo viem, že tudy cesta nevede. Bežím chlapcom oproti a chcem byť konečne už aj ja na kamere športovom, bez oparu kuracinového. Chcel som napísať, začína cestovať, teraz ma doháňaš, nemôžem napísať. Tak napíš. Ešte kreslíš jablčka prepiknuté po zemi. Prepl. Tie palice to je akože bomba vesta, to čo sa s tým dá robiť. Tak pomáham hlavne Katke, riešime od rána vlastne raňajky, upracujeme karaván a vlastne sa presúvame na ďalšie miesto, kde chalani majú vyriešené vlastne nejaké stanovište s vodou a s jedlom. A riešime nejaké priebežne nákupy, alebo opravy, alebo nejakú pomoc, alebo ľudí, ktorí chodia vlastne pomáhať chalanom behať, tak ich vlastne usmerňujeme kde. Bežali sme z obce Sklené do obce Horná Porba. Trasa merala takmer 80 km s 3100 výškovými metrami. Už od samého rána bolo veľká horúčava. To znásobovalo už aj tak samotne náročnú etapu. Vládli sme ju a ostávajú nám posledné 3 etapy,
verím, že to dobojujeme do úspešného konca. Do radu, prosím vás, mladý pán, nepredbiehajte sa mi tu, hej? Tácky si zoberte. Keď sa budete cítiť, môžete odštartovať. Go. Čaute. Tak my sme tu hlavne na to, aby sme robili chlapcom servis a snažíme sa to robiť na 100%, aj keď možno niekedy nie vždy to vydá, niekedy sa stane, že ich nestihneme, pretože sú stále rýchlejší a rýchlejší, aj napriek tomu, čo všetko majú v nohách. Ale jednoducho, ja som tu iba na to, aby som v podstate im čo najviac pomohol a popri tom zase videl nový priestor, niečo zažil a bol s ľuďmi, s ktorými som rád. Najťažšia časť SMPčky. Schody. Schody, ale všade. Nejnoci horeť. Ja som sa tu krcal. Dobre. Čiže nebol Šumova? Jaj. Ešte potrenujem. Dám mu 2 roky, lebo budúci rok nemá čas na ňa. Ešte každé ráno už je ťažšie presvedčiť sa, že ideme, stávame. Už je tá únava už dolíha. Je tam to takéto nepohodlie. Takže je to každý dňom ťažšie a ťažšie. Už keď sa rozbehne po 4. po 5. kilometri, už je potom dobre. Len tie prvé 3-4 km sú ťažké. Ja už som presvedčený, že to nejako aj dojdeme, keby už sa čokoľvek malo stať. A hlavne vidím, že Matúš s tým akože veľmi bojuje, aj napriek tým všetkým zraneniam, ktoré má. Tak si myslím, že už to dáme, je to super. Normálny človek nedá SMPčku za 10 dní. Akože, ale v dobrom slova zmysle, aby sa Matúš na mňa nenahneval, ani Martin, ale že pre mňa je to obrovská inšpirácia, čo ľudské telo dokáže, fakt, že to aj tá hlava. A ešte by som chcel povedať možno niečo k tomu podpornému tímu, lebo ja som viac menej bol v tom podpornom tíme, že ja som akože veľmi málo s nimi bol na trati, že tiež to museli byť ľudia, ktorí jednak aj športujú, alebo napríklad Tomáš, ktorý väčšiu tú časť natočil sám, že on musel proste buď ísť na bajku, alebo to s nimi odbehnúť, alebo sa na aute presunúť. Museli sme na GPS-ke hľadať, kde sa práve nachádzajú, aby sme ich vychytali, aby sme nejaké momenty zachytili. Takisto baby museli proste ráno všetko im pripraviť, najedli sa, začali utekať a oni celý karaván pobaliť a už sa museli presúvať na ďalšie miesto, kde im doniesli nejakú vodu alebo občerstvenie alebo niečo. Že fakt akože super zohratý tím a tak nejak za pochodu sme sa to všetko naučili. Dnes som stával s pocitom, že už je predposledný deň. Ale každé ráno už stávam horšie a horšie. Je to hrozný pocit, nie som na neho naučený. Prvých 5 km strašne bolí, ale potom viem fungovať relatívne normálne. Dnes už to bolo
strašne náročné, dobiehali sme rest z minulosti. Ostávalo nám odbehnúť ešte posledných 24 km, no prekvapil ma hrebeň Bielých Karpát. Nečakal som, že to bude tak náročné a skalnaté. Bolo to veľmi technické, mojim členkom to vôbec nevyhovovalo, ale nakoniec sme tam, kde sme chceli byť, dobojovali sme a posledný deň nám ostáva posledných 62 km. Verím, že to už zvládneme nejako do úspešného konca. Čaute. Kúsok kamarát. Kúsok. Wow! Chcel by som sa vám všetkým pekne poďakovať, že ste každý jeden uverili môjmu plánu a pomohli ste nám to zrealizovať do finiša. Nebolo to iba o mne, o Martinovi, bolo to o každom jednom z vás, že ste nám pomáhali počas celých 10 dní, aby sme to mohli odbehnúť a dokončiť ten cieľ a boli sme tu dneska pod Devínom. Vyštartovali sme z Dukly. Bolo to úžasná jazda, sám si to neviem predstaviť, za tých 10 dní sa udialo toľko, že si to ešte nedokážem všetko spracovať, čo všetko sa nám podarilo. Nebolo to iba naša Rasova, každý jeden v tíme pracoval na to, aby som mohol večer čo je len ísť na záchod, to sa nedalo mi samostatnému. Aby sme mali s Martinom pohodlí. Na začiatku sme si mysleli, že my iba odštartujeme a stretneme sa v cieli, vôbec to tak nebolo. Museli ste nám pomáhať a každých 10 až 15 km sme museli vašu pomoc využiť. To teplo bolo úmorné. A bolo to naozaj náročné, bolo to asi to najťažšie, čo som fyzicky kedy zažil, ale dokázali sme to spoločne. Myslím si, že ja si tento zážitok budem pamätať do konca života a budem sa s ním chváliť, kým budem môcť zabiť. Na záver by som ešte chcel spraviť jednu vec. Prebehol som celé Slovensko a viem, že lepšiu fejku už nenájdem a chcel by som mu požiadať o ruku. Miška, vezmeš si ma? Bolo mi neuveriteľnou cťou zdokumentovať celý tento projekt. Matúš s Martinom posunuli moju hranicu vnímania slov, všetko sa dá, keď sa chce, na úplne inú úroveň. Ďakujem vám. Rado preukázal neuveriteľne silné logistické schopnosti, ktoré hlavne posledné dni podľa mňa dosť podržali chalanov. Babi v support týme ukázali neuveriteľnú oddanosť a chladnú hlavu vo vypätých situáciách. Boli neoceniteľným prínosom. Vďaka Jankovi a jeho pomoci sa nám podarilo natočiť veľa dôležitého materiálu a vyriešiť veľa technických problémov. Ďakujem všetkým, ktorí nám pomohli. Úplne posledná vec, ktorú by som chcel povedať je, ak ťa cesta chalanov čo i len trošku inšpirovala, ak ťa tento obsah zaujal, ak si to dopozeral až sem, staň sa prosím aj ty súčasťou Oliverkovho support týmu a prispej prosím na jeho liečbu čo i len 1 obyčajné euro. Budeme ti nesmierne vďační. Pre teba je to len 1 euro, pre ňo je to budúcnosť.